pekná. Viem, že veľa mladých rodín rieši práve tento problém. Praktická. Ako si týchto pár metrov štvorcových na obdĺžnikovej ploche zariadiť. A hlavne pre deti. Potom, ako sme si zavolali s Martinom a Ferom, prišli nám predstaviť návrh, tak sme povedali, že toto presne chceme. Taká bude ich nová záhrada v nedeľu o 15.45 na Jojke.